ale všetkých svojich priateľov a šľachticov. Pretože polovačka bola veľmi ráda, v týchto horách sa dobre polovalo, bolo veľa zverí. A po tejto polovačke usporiadal hostinu, na ktorej sa teda pilo, zabávalo a veselilo. A túto veselicu im teda prispel jeho dvorný šašo Becko. Raz teda jeden zo šľachticov dal otázku, že čo myslíte, čo robí teraz náš pán král práve? A šašo po tom zareagoval a povedal, no čo asi, míňa naše peniaze. To sa začali všetci smiať. Daj Ctibor a v tejto dobrej nálade uvedal svojmu šašovi Beckovi. Šašo, dneska si nás dobre bavil, praj si čo len chceš. Tom Šašovská zostal zaskočený, pretože teda nebolo to veľmi Ctiborovo silou stránkou byť štedrý, ale tak sa pozeral okolo seba a povedal, pane môj, chcem, aby si mi na tejto skale postavil hrad, ktorý sa teda bude odvolať po mne a bude teda krásny a veľký. Rukádu. No...